Ďakujem pekne. Ako sa voláš? Slávka Mia. A kde bývaš, Slávka Mia? V Jiezdoslavove. A koľko máš, Slávka Mia, rokov? 6. A Slávka Mia, vieš, ktorá je ľavá ruka? Ktorá, ukáž. Perfektne. Takže daj si do rukavice túto ruku. A rukavica je na ľavé ruky, lebo sokoliari v Európe nosia dravce väčšinou na ľavých rukách, lebo to je taká sokoliarská tradícia. Takže Slávka Mia, ja ti dám kúsok peska, dobre teraz? Učku a zakrič na hlas hop. Ešte hlasnejšie. Karis. Karis. Hey, Karis. Karis. Určite. Karis. Hop. Takže to bola Slávka, výborne, daj ruku hore ešte a Topko si zavolá. Super, takže veľký potles pre Slávku, ďakujeme pekne. Tam je veľká, daj mi rukavičku a poď si sadnúť na trávičku. Ďakujem pekne. Takže teraz môže